Priatelia, ako spieva Rytmus, bol to 8. október, dnes je to tu, fotenie pre Adidas, a.k.a. otužovanie. Krásne počko, dneska by mala byť super partia. Tak, som zvedavý, za chvíľu som tam a ideme na to. Otužku zdar, pozri ešte raz na toto. Mamma mia, aké koza. Už prečo otužuješ? Je mi teplo. Tak svieti to veľmi silno slnko. Yes, yes. Veronika? Je to osviežujúce. Je to osviežujúce. To bolo aj také suché. Svaldo? Ty prečo otužuješ? Aká bola otázka? Ja neotužujem, veď je teplo. To je pravda, nedal sa nachytať. Ešte stále priateľ 15 stupňová voda. Kristian? Lebo studená voda je super. Je, a dneska nebude, lebo stále je 15 stupňov. Tono? Lebo je to zdravé. Je to zdravé. Ďalší, čo verí konšpiračným teóriám. Mohlo by to byť. To som ja chcel povedať. David, tiež tomu veríš, je to zdravé? Ja nie som normálny. Proste. No dobre, a teraz tie reálne pravdy, vieš, to tých záverečných titulkov. Ja si rád zvykám na diskomfort, lebo keď si uvedomíš, že sa vieš do toho uvoľniť, tak zvládneš aj ostatné diskomforty. Je to taký tréning. Máme tu aj babu konečne dneska. Dobre, tak sa poďme obnažiť. A ďalší prenos bude priamo z vody. Samo sa tam udatne hodil. A teraz chalani, chcem vidieť vašu stratégiu. Chodu do vody. Hlavne nezastavuj. Kráčaj pomaly, len nezastavuj. No, pozri sa. Pozrieme si, ako to zvládne Veronika. Tamara bola teplejšia. Hlavne nezastavuj. To bolo také pekné. Ježiš, krásne. Čau. A musím ísť aj ja. Priatelia, aká bola voda? Zborná. Teplá. Teplá. Dobre. Na, lepšie ako si čakal, nie? Nálada trošku opadla na bod mrazu. Ľuďom zamrzli úsmevy, ale Veronika je zvyknutá. Tak priatelia, vidíme sa o týždeň.